kameruje. Super. A ti niekto šli? Keď si dobre pamätám, bolo to presne toto miesto. Tak asi 3 mesiace dozadu. Ešte tak pochladnejšie bolo. Toto všetko bolo zasnežené. Ale viem, som si 100% istý, že to bol presne tento kopec na presne tomto mieste. Boli sme tu ja a môj dobrý kamarát Rado. Opekali sme a povedali sme si, že tu prespíme v lese, mali sme stany, termospacaky do -20 a povedali sme si, že všetko bude v poriadku, že tu prespíme. To, čo sa nám stane, alebo to, čo sme nečakali, že sa nám stane, rovnako ako že sa o mňa bude opierať cigán, sme nečakali. Tak by som to povedal. Bol príjemný večer, bolo to konkrétne 19. januára, skoro mesiac po Vianociach, ešte taká dovianočná nálada. Ešte stále hrala, jak sa volá? Mary Carey. Moja obľúbená mačka Mary Carey stále hrala v rádiu. A my sme sa s Radom zhodli, že pôjdeme opekať. Prespíme v lese, veď ako je chladno, ale tak máme na to výbavu, nie? Akurát sme doopekávali špekáčky, že ideme spať, no a zrazu počujeme z dole z lesa, z kameňolomu. Jak by tam zvuk chodenia. Niečo tohto charakteru. Proste poriadne rany, aké by chodil 130 kilový cigán. To prišiel práve z Londýna, aby pasený more. Proste My sme mysleli, že možno SBS-kar z bane bol dole skontrolovať, že boli mladí. Sme nevedeli, čo nás ešte len čaká. Prešlo 2 minúty, bolo ticho. Fakt sa to tak stalo, celý les ticho. Ani vtáčiky, ktoré teraz štebocú, neštebotali šťastia štúr, keď zomrel. Bolo ticho. Oheň horel, ale nevydával zvuk, všetko bolo ticho. Všetky naše zrakové aj sluchové zmysly sa zasústredili na jeden konkrétny bod. Bo vy to momentálne nevidíte na kamere, ale možno vo videu bude pribudnutá fotka toho spadnutého stromu dole. Ten strom vtedy ešte stál. A pol hodinu na to skončil v takomto stave, ako je doteraz. Nechali sme ho takto, nepresúvali sme ho len z toho, aby tu bola nejaká pamiatka na to, čo sa nám stalo. Zrazu stichol les. Vtáčiky neštebotali, ale nepočuli sme ich ani uletieť. Nevedeli sme, čo sa s nimi stalo. Možno zaspali všetky naraz. Príliš veľká náhoda. Oheň horel, ale zvuk nebolo počuť. Jediné, čo sme počuli, zvíjať a ohlučovať tento les, bol zvuk podobný tomuto. Samozrejme sme si mysleli, možno najebané deti prišli do lesa. Boli sme na veľkom omyle. Prvá vec, ktorú som spatril, 3 metre a obrovský. Kilovo sa to nedalo popýtať, lebo to nebola popísať. Nebola to fyzická bytosť. Ak toto bola fyzická bytosť, ešte veľmi veľa nevieme o našom svete. Môžem povedať, že toto bolo priam diablovo znamenie, diablov tvor, možno diabol sám. Samozrejme, my ako veriaci s Radom sme vedeli, že sme chránení a že sa nám nič nestane. Ale tak ako ja jemu dávam puka, tak táto príšera nám dala znamenie, že niečo sa nám môže stať. Samozrejme pod ochranou nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, jediného syna nášho Boha alebo Allaha pre Arabov, ktorý sa obetoval vo veku 33 rokov za naše hriechy, alebo 32 rokov, teraz si som myslel, 33 rokov presne, tak som myslel, za naše hriechy. Vedeli sme, že sme pod ochranou, no adrenalín, cholesterol a kortizol sa nám veľmi zdvihol. Ten zvuk bol najhorší. Zrazu z ničoho nič, aj oheň zasol. Tak ako bola tma v lese, ako zväčším zbýva, zrazu bola ešte väčšia. Ja som ťa nevidel tak, ako kamera teraz leží. Fakt, že tma tam bola, hmla prišla. Ja som nevedel, o čo sa jedná. Zrazu len počujeme zvuky takéhoto charakteru. A ja Radovi hovorím, čo ti jebe? Tak to po nás ide sekerou, čo je jeblí. Z ničoho nič. Kríky vyrastli okolo nás. A ten debil Rado, sme tu boli na bicyklu. Zobral bicykel, kosil to ten krík. Ja prejdem! Ošalel do načista. Napadlo mi, mám delobuch u seba. Ťahol som delobuch, odstraším toho jelenia, alebo čo to je. Hodil som delobuch,
Zrazu ticho. Myslel som, že Delobuch ho odstraší. Delobuch ho iba viac a viac nasral. Zrazu kúkam 2 metre odo mňa stojí. Nevedel som, o čo sa jedná. Ja že, čo chceš? A on Vrieskol. vrieskol. Jediné, čo si pamätám, ako som ľahol na zem a zobudil som sa iba v boxerkách. Celý dokrvácaný. Celý dokrvácaný. Bohužiaľ, rič som natrhnutú nemal. To som ale dúfal. Ale všade chlpy. Ale všade chlpy. Pubické. Rado zmizol. Rada som objavil Rado tam u nebol. mojej ženy doma. Nechápem, ako sa tam dostal. Rovnako ako mi dofajčil práve cigaret. Bohužiaľ, alebo na nešťastie, duch pani Bankov je reálny. Videl som ho naživo a nič ma v živote nepresvedčí, že nie je reálny. Ja sám osobne som dôkazom žijúcim, že som to videl. Niečo som počul. To je on! To